Strážca na Haskin sa vystrelil, keďže ten zjavne porušil zákaz vstupu na pozemok. Madonna sa možno bojí, že sa dostane do basy, ale rozhodne sa tak netvári. V útorok ráno ju videli behať. Pred poldruha týždňom jej sudca prikázal objaviť sa na súde, v opačnom prípade bude zatknutá a pustená len na kauciu 5 miliónov dolárov. V útorok sme zastihli jej advokáta, obklopeného fotografmi, po tom, čo podal žiadosť, aby Madonna mohla svedčiť pomocou videozáznamu. Jej advokát žiadal prokuratúru, aby z nej nerobila obeť. Prokurátor v tom však plánuje pokračovať a myslím, že v tej polohe vydržia. Je možné, že nakoniec bude musieť predstúpiť pred súd. Prokurátor tvrdí, že speváčkina výpoveď je kľúčová, keďže v takýchto prípadoch je nutné dokázať, že obeť bola zastrašovaná. Madonna povedala polícii, že sa obžalovaného bála. Haskinsov právnik namietol, že neočakáva, že by sa Madone podarilo presadiť si svoje. Myslím, že to bude ako akýkoľvek iný proces. Ona príde a bude svedčiť, bude tam aj môj klient a uvidíme, či sa im podarí tie obvinenie dokázať. Súd sa ešte o žiadosti stále nerozhodol, ale možno už v stredu uvidíme Madonu na súde.